Monster, Red Bull, Tiger. Nápoje, ktoré sľubujú energiu, výkon a sústredenie. Ale prečo sú hlavne u mladých tak strašne populárne a čo robia v tele? Energetiaky v skutočnosti nedodávajú energiu. Teda aspoň nie tak, ako si myslíme. Ich účinok stojí na kofeíne. Látke, ktorá neprodukuje silu, ale potlača pocit únavy. Mozog si myslí, že nie ste unavení. Telo však unavené stále je. Preto účinok trvá krátko. A po ňom prichádza únava, pokles, koncentrácia a podráždenosť. Tínedžeri teda nepijú energetiaky preto, že by ich potrebovali. Pijú ich preto, lebo málo spia, sú pod tlakom a chcú podať výkon. Nepýta si disciplínu, iba otvorenie plechovky. Extrémne športy, rýchlosť, hudba, e-šport. Tieto značky teda nepredávajú kofeín, ale len pocit, že si rýchlejší, výkonnejší a lepší. Po vypití energetiaku stupne tep, zvýši sa tlak a mozog je krátkodobo stimulovaný. O niekoľko hodín však prichádza opak. Únava, pokles pozornosti a niekedy aj bolesť hlavy. Nie je to náhoda. Je to daň za umelú bdelosť. Prečo teda ľudia energetické nápoje stále pijú? Nie preto, že by boli zázračné, ale preto, že sľubujú presne to, čo dnes všetci chceme. Viac energie, viac výkonu a menej únavy. No v skutočnosti nám tie nápoje tieto veci nedávajú. Len nám dávajú pocit, že ich máme. No aby som to len nekritizoval, tak poviem, že Red Bull nie je len značka energetického nápoja. Je to spoločnosť, ktorá podporuje adrenalinové športy. Podporuje ich preto, lebo tieto športy predstavujú extrémne výzvy, rýchlosť, odvahu a prekračovanie hraníc. Hodnoty, ktoré značka sama propaguje. Medzi tieto športy patria freestyle motocross, BMX a tak ďalej. Sú tam aj špeciálne cyklistické preteky Red Bull Road Page, kde sa preteka dole kopcom vysokou rýchlosťou. Taktiež organizuje akcie, kde si týmy vlastnoručne postavia nejaký stroj a neskôr ho z rampy hádžu do vody. Obsahuje to kreativitu a adrenalín. Presne to, čo Red Bull chce. V roku 2012 lietal Felix Baumgartner s podporou Red Bullu do stratosféry. Z výšky viac než 49 km pri voľnom páde dosiahol rýchlosť presahujúcu rýchlosť zvuku. Celá táto stratégia nie je náhoda. Red Bull nechce byť len nápoj, ktorý si kúpite v obchode. Chce byť značka, ktorá je spojená s výkonami na hrane, s rekordami a so svetom, kde ľudia posúvajú hranice možného. No a takto na záver videa by som chcel povedať, že toto nie je ani propagácia týchto energetických nápojov, ale zas to nie je ani nejaká kritika tých nápojov. Chcem tým len upozorniť na to, že to, čo do seba dávame, nemusí byť to, čo si myslíme, že to je. Ak sa vám páči táto séria videí, budem rád, ak ju podporíte lajkom, odberom a prípadne, ak máte nejakú otázku, tak aj komentom. Čaute.